Opaľuješ sa. Riadne pecie. Z vysokého neba. Keď si nám dal zuby, keď si nám dal zuby. Nepozerajte na ňu, ona je trápna. Ne, presne na ňu nepozerajte. A to sa budeme... Hele! Toto mám zlyžovanie. Ja nemôžem. No teraz, akože toto je pre Danielu, Niku, Kristínu, Luciu, Víťu a ne... Kristínku moju! Ahoj, Kristína. No ako nám tu je? Ako nám tu je? Výborne, najlepšie. Poďte trochu bližšie, nemám. Vôbec nám nechybáte, vôbec. No kto tu ide? Ďalej! Vôbec. Budeš na YouTube. Vôbec. Pozdravuj Danie, pozdrav dievky všetky aj. Čau. To je, že počuť, čo som hovorila. Dobre, čajte. Padám. Ja kamerujem. Aha, tu. Píšeme SMS-ku. Ahoj. Usmej sa. Ale kamerujem. No. Dobre. Kde si tu si? Kto víci? Čo kakajú, čo papajú? A ja mám svoje smítko. My chceme žiť. A ja mám svoje smítko. Všichni sú tam koníci, papají doma a kakají motýle. Ja som tvoj přítel. My chceme žiť. A urob toto žlté. Nie, to nie tak. Ja neviem jak. Papají jdou a kakají. Ja sa vidím. Pam, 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 pam. Alebo ruky pokoje. Ruky! Ty čo? Au, mi to To je ako škola. To si môžem nechať? Aj toto keď chceš. Jo, ale to viac nebolí. To bolo čo? Nie, mňa nepoď. Zóne na chate, ja sa skočím. Nekameruj ma. Vracame, piču. Ty jeden! Čo tam on robí? Ukáž sa, ty parkourista. Preskoč mi nohu. Ja mám všetkých preskočných prezidentov. Dobre. Všetky tri. Dobre. Podáčik? Ale švihni si. Nie, to si radšej nechám. No, to s takým rozbehom. Ja sa bojím. Chytaj. Kika, koleno. No rýchlo, ideš. Toto aj Kiri Ivan preskoč. nevidí. Jogi parkour. Brutál. Ty kokos. Kika, ty sa tu nanúcuješ do obrazu. Sorry, Katia. Ja som si na ňu vyložila nohy a nevidím. Asi, no a... Nie. Toto akože nechceš? Vy ste parkour. Ideš, na teba si chodí. Ideš. No nie, nie tu. Čo robíš? Počkaj, takže... Bo mi až v hlave. Všetky mi stýkajú. Brutál. Bolo efektné. Katia po oči k pomocky. To čo je akože? To je spod môjho roláku. Spod tvojho roláku? Ty si vypchávaš pod prsenku týmto. Vuje. Luky. Mabuga. Ja to je tvoje. Daj. Ďakujem. Schované, ja viem, kde. Hamburger.